Vlastníte lekáreň alebo drogériu a už vás nebaví pozerať sa na produkty, ktoré v regáloch len stoja? Ak chcete svojim zákazníkom ponúknuť niečo, čo naozaj funguje a prinúti ich vrácať sa k vám, toto video je pre vás. Ina Essentials patrí k najrýchlejšie rastúcim organickým značkám v Európe. S viac ako 1,5 miliónom spokojných zákazníkov prichádzame na trh s už vybudovaným dopytom. Ľudia naše produkty poznajú a aktívne ich vyhľadávajú. Ponúkame certifikovanú organickú kozmetiku s preukázateľnou účinnosťou na akné, vypadávanie vlasov či pigmentové škvrny. Sú to produkty, ktoré si vaši zákazníci už teraz pýtajú podľa mena. Garantujeme vysokú obratkovosť a lojalitu. Prečo? Pretože v roku 2025 sme investovali viac ako 4 milióny eur do reklamy, prostredstvom ktorej posielame našich klientov priamo do vašich predajní. Nehľadáme len predajcov, ale partnerov, s ktorými budeme rásť. Ste pripravení na zmenu vo vašom obchode? Kliknite na odkaz pod videom alebo nám napíšte na sales@inaessentials.com. My sa vám ozveme a preberieme možnosti spolupráce.